Vítam všetkých tu na našich intuitívcov zo školičky Intuície a špeciálne vítam medzi nami suveréna nášho vzácneho hostia a dneska je aj takým Mikuláškom však. Áno, Pred správne. Mikuláškovský večer. No a veľmi ti ďakujeme, že si prijal toto pozvanie aj napriek tomu, že máš takú hektiku pocestovateľskú a že s nami pozdieľaš nielen tie svoje skúsenosti z tejto cesty, ale aj celkovo z tej cesty života, o ktorej tak krásne píšeš v tej knihe. Ja som mala možnosť sa vlastne s tebou stretnúť na festivale Svetla, kde sme boli spolu s Paťkou na začiatku leta a ty si tam mal ten koncert, ktorý úplne rozjasal davy a s tými krásnymi hodnotnými myšlienkami, ktoré ty v textoch takýmto spôsobom šíriš, tak je to úžasné, že ľudia sa s nimi môžu stretnúť tak hromadne a začať premýšľať o tých veciach, o ktorých ty tam spievaš a začať ich žiť. Hej? A toto je naša skupinka intuitívcov zo školičky Intuície. Je na v skutočnosti oveľa viac, nie všetci sa budú dneska pripájať, ale určite si to pozrú, preto som chcela ten záznam aj pozdieľať. No a teda vítaj medzi nami. Ďakujem, Ľudka, za pozvanie. Zdravím všetkých. Rád sa s vami zoznamujem v tejto chvíli. Ahojte, krásny, čarokrásny mikulášsky predvečer. Ahoj, ahoj. No a keďže ja som síce ešte nedočítala tú knižku, stále som ako v nej celkom ponorená. Knižka Premena, ona neviem už celkom v ktorom roku vyšla, ale ja som ťa vnímala skôr ako speváka, repera. Tie pesničky som veľmi, veľmi rada počúvala, tak ako aj dušové. Ale o knihe som nevedela a teraz to bolo pre mňa také prekvapenie veľké, že akú cestu ty prechádzaš, si prechádzal a ako ešte prechádzaš a aký si v nej úprimný v tej knihe. To bolo, že proste čím si prešiel, ty si to nazval ako temná noc duše a ako tá cesta vyzerala, že si vôbec mal gule sa s tým popriznávať, vieš? Áno. Ale to je tá autenticita, to je tá odvaha, že proste ideš na pranier medzi všetkých a ukážeš, že dá sa to. Proste niečo zhora príde a človeka to naštartuje, aby mal možnosť sa prebudiť. A veľa vzácnych uvedomení už v tejto knižke. A mal si na ňu aj nejaké také zaujímavé ohlasy, ktoré ťa akože prekvapili? Určite. Ďakujem za také intro, krásne si to popísala. Začnem tak faktograficky, chronologicky. Knižka je z roku 2015, český preklad 2016. Prečo český preklad? K tomu sa dostane, lebo s tým súvisí moja malá dcerka. Tá je vlastne súčasťou tejto premeny, lebo moja polovička prekladala, ona je z Prahy, takže prekladala knižku do češtiny a na základe toho vznikla aj malá Aminka. To som teraz ale odbočil, takže knižka vlastne mapuje taký môj životný prerod. V podstate som išiel s kožou na trh, jak hovoríš, taký duševný striptease a to bol vlastne zámer písania tejto knihy, pretože chcel som autenticky podať zo srdca všetko, čím som si prešiel a nejak posunúť ľuďom svoje vnímanie života a sveta okolo nás a reality ako takej. No vlastne tá knižka popisuje práve taký ten najdramatickejší moment knihy je tá temná noc duše. To bolo také temné údolie, ktoré trvalo také krátke obdobie, asi rok, 2, možno 3, ale taká katarzia vnútorná, kedy som prechádzal hlbokou nejakou očistou a v tom bode tej časovej osy sa mi to zdalo, že to je proste veľmi kruté, najhoršie, čo sa mi mohlo stať, ale ako isto dobre viete všetci, že s odstupom času sa nám tieto ťažké skúšky potom javia ako to najlepšie, čo sa nám mohlo prihodiť a sme s odstupom času za to vďační. Takisto ja som bol vďačný, že sa mi to privodilo, pretože vlastne vďaka tomu som mohol povyrásť na základe týchto zlých, takzvaných zlých skúseností. Získal som dobrú príležitosť k tomu, aby som sa pohol k osobnému rastu a prešiel proste celým tým prerodom. Symbol tej knihy je motýl, takže vlastne motýl je nádherný symbol tej osobnej transformácie, tej seba premeny. A práve tam bolo to obdobie, jak si popísala temná noc duše, to je vlastne to zakúklenie sa, taká nejaký vnútorná katarzia a z toho potom vznikli tie nové začiatky, nádherné, krásne začiatky. To ale neznamená, že momentálne si žijem v ružových okuliároch a nejakú idylku. Skôr by som povedal, že tie skúšky prišli ešte ťažšie
ale o oktávu o 2 vyššie, čiže vlastne, jakmile na škole alebo v univerzite života splníme nejaký level skúšok, tak nás to potom pustí ďalej do tých náročnejších skúšiek a výziev. Mne sa neskutočne páčilo, ako si sa pomenoval, alebo ako si na začiatku tej knihy, môžem vám to prečítať všetkým, lebo to je veľmi pekné, čo hneď akože človeku ťukne, že toto je človek prebudený, ktorý už vie, a nie len, že z kníh to vie, ale že to vie z vlastných zážitkov, že už tú skúsenosť toho spojenia seba samého s tou podstatou, ktorou si, hej, vedomím, takže ju už máš. A môžem vám to prečítať, to je kratučké, že už celú večnosť študuje na Univerzite života, jeho metodikou je samovzdelávanie a empirické poznanie, pretože ľudská zvedavosť a prežité skúsenosti sú tými najlepšími učiteľmi. Tento život sa jeho skúsenosť vedomia nazýva SUVE. Civilným menom Lukáš Lacko. Znovu zrodil sa v Bratislave. Hej? Tak hneď vám dokapne, že môžeme sa rozprávať o všetkom. Hej? A myslím si, že budú otázky aj od vás, tak ja by som to ani vôbec nenaťahovala a poďme rovno na otázky, lebo myslím si, že to je môže to byť aj na veľmi dlho, lebo tých úrovní je veľmi veľa, o ktorých sa my môžeme tu nábaviť. A tu vidím, že Denisko sa už hlási. Denisko, ty už máš otázku? Kto má otázku, môže sa rovno prihlásiť. Nie otázku, ale že ja som sa narodil v 2015. Super. Tak to musí byť tiež nejaká synchronicita. Synchronicita, aj o tom píšem vo svojej knižke. Ďakujem za tento podnet. Presne to sedí, to je nádherná synchronicita. A ja len doplním ešte vlastne možno k tým otázkám, aby bolo teda jasné pre tých, ktorí nemajú vôbec šajnu, o čom tá knižka je. Ja len, že aby som to veľmi skrátkovite popísal, takto zhruba pred 20 rokmi, keď som započal tú svoju tzv. Hudobnú kariéru, a žil som absolútne odlišný spôsob žitia, jak je to tomu dneska, alebo po tej premene. Bola tam vlastne taká, ja by som si nazval tú obdobie na šikmej ploche, alebo sex, drogy, rock'n'roll, alebo pomenujeme to akokoľvek, skrátka o 540 stupňov niekde úplne inde. Vo všetkých stránkach života, od akoby vzťahov, stravovania, vzdelávania, samotná hudba sa prejavu, podstať financie, v každej jednej oblasti života to bolo úplne niekde inde a k čomu vlastne došlo asi k také nejakej kultivácii, čiže nejaké zušľachťovanie z toho hrubozrného, z toho takého fakt tvrdého, k takému zjemňovaniu, k takému niečomu zušľachtenému, vznešenejšiemu, a tá cesta samozrejme neskončila, ale ďalej pokračuje. Takže takto nie. A toto isté sa snažíme robiť aj my v škole intuície, lebo sme si uvedomili tiež, že práve volá sa to škola intuície, lebo je to také aktivovanie toho nášho prírodzeného potenciálu, ktorý máme všetci ľudia, aj ďalších potenciálov, ako napríklad videnie bez očí, hej. Počul si už o tom, ty, o videní bez očí? Určite, videl som aj nejaké reportáže. A čo si o tom myslíš? Ako to máš ty navnímané celú túto tému? Wow, ako fascinuje ma to. V istom bode sme skúšali aj s deťmi u nás doma, veľmi laicky, okrajovo, a sem tam sa niečo darilo. Bohužiaľ v tej mojej zahltenosti nejak som nemal pevný zámer a našiel som si tu proste tú vôľu a ten čas, aby sme sa tam do také nejakej škole vybrali alebo nejak sa skontaktovali s takýmito ľuďmi, ale možno teraz s touto synchronicitou je práve, že priestor na to, aby som znova túto vedomosť oprášil s deťmi a veľmi rád by som sa aj nejak naživo pobavil s nimi alebo zúčastil toho, ale už si nepamätám z toho, skoro nič neviem, kde sa to nachádza presne a ako sa to volá vlastne ani. To ti môžem potom povedať. Ale vieš, táto téma akože toho videnia bez očí, to zasiahla, dá sa povedať, spoločnosť v tom, že ona sa tak trošku rozdvojila, ako v podstate všetko, čo je také nové, že niektorí zostávajú pri tom starom vnímaní, aké videnie bez očí, veď nedá sa. A zase sú takí ľudia, ktorí pripúšťajú, že tie naše potenciály sú oveľa väčšie a že vlastne takou prácou na sebe sa nám, dá sa povedať, prirodzene aktivujú.
A my začíname využívať tie vyššie schopnosti. No ale tým som chcela len povedať, že aj my v škole intuície sa venujeme takému zušľachťovaniu a zjemňovaniu a všímavosti, jemnosti, aby sme to dokázali zavnímať, čo k nám tá intuícia prehovára. A decká tu nám majú kopu otázok. Ja som sa ťa chcela spýtať ešte na tvoju intuíciu, ale možno, že oni majú podobnú otázku. Tak poďte, Teuško, povedz ty. Že kde bere inšpiráciu na pesničky. Dobrá. Ďakujem. Inšpiráciu nachádzam úplne vo všetkom, s čím prichádzam do kontaktu dennodenne. Niekedy najväčšia inšpirácia sú zdánlivo také najnevinnejšie, najtriviálnejšie, najjednoduchšie veci. Hej, idem len tak niekam do obchodu a náhodou niekto niečo povie pri mne, nejakú vetu alebo nejakú emóciu zažijem vplyvom nejakej situácie a proste začne to plynúť, začne to mnou tiecť. No a keď som dostatočne otvorený v danej chvíli, tak už zaznamenávam. Takže v podstate tie texty, dá sa povedať, že ani nepíšem ja, ale píše za mňa nejaká vyššia sila a ja som práve ten záznamník, ten kanál, skrze ktorého to tečie a ja som vďačný a mám tu čest, že práve mne to prišlo a môžem to posunúť ďalej medzi ľudí zase svojou formou, svojim podaním. A toto je to najlepšie prejavenie, lebo vlastne cez teba sa prejavuje už ten univerzálny princíp, lebo my sme vlastne jeho nástrojom. Hej? Keď sa vyladíme, tak môžeme tu pomáhať spoločnosti alebo slúžiť spoločnosti tými našimi darmi, v ktorých sme dobrí. A to, že ty si v tomto dobrý, to vidno aj v tej knihe, naozaj si zgucnete, keď si to prečítate, aj v tých textoch, aj v tých pesničkách krásnych. Nie každý to má, ten dar slova a vyjadriť tú myšlienku proste tak zoštilizovať to, aby to bolo aj pochopené a doplniť tou hudbou. Mňa veľmi zaujalo to, ako si na začiatku knihy to Suve hovorí, že tá hudba zasiahne tú našu pravú hemisféru, ten parasympatikus, hej? Tú emočnú časť. A to slovo ako vedomie, ako informácia zasiahne tú ľavú hemisféru a oni sa tým spoja. Takže hudba má oveľa väčší dosah s textami, ako len, povedzme, samotná hudba bez slov a samotné slova bez hudby. Pretože sa v nich prepojí celý mozog. To je pre mňa taká krásne uvedomenie, že áno, takto to je. Je to tak a ešte v tej inšpirácii, že vlastne ona neustále k nám prúdi, k nám prehovára. Otázka je, či sme dostatočne v tej chvíli vedomí si alebo nejak naladení na ten prichádzajúci tok tých práve informácií a inšpirácií. A ja to ešte v knihe popisujem inak, že vlastne je to taký vzácny host. Vzácny, pretože práve nie sme dosť často vyladení, žijeme veľmi, veľmi hektické životy. Aj proste, keď sa snažíme pracovať, jak sme v tejto komunite, v tejto chvíli, tak aj tak nás postihujú proste momenty, kedy nie sme úplne naladení, vyladení. A práve preto je to vzácny host a vtedy, keď príde tá inšpirácia ako vzácny host, vtedy v podstate je veľmi dobré a potrebné jej otvoriť tie dvere a pozvať ju dnu a to v praxi znamená, že fakt hodiť všetko stranou a vlastne začať zaznamenávať. A niekedy to sú to vtipné momenty, môže to byť na ulici, kedy sa zastavím a vypadám tak divne, možno autisticky šeliako a začnem si to zapisovať, prípadne v noci sa zobudím, mám pri sebe na nočnom stoliku notes s perom a začnem si písať. Takže a mnohokrát sa môže stať, že si tie vzťahy nejak môžeme aj narušiť, pretože málo kto tomu rozumie a chápe, ale z okolia, ktorým som sa obklopil, vedia, že vlastne žijím sa tým umením a je to pre mňa všetko a preto niekedy som vďačný za to, že sú tolerantnejší k tomu, aby vlastne dali mi ten priestor a čas, aby som si mohol zapisovať. Čiže vlastne umelecké vnímanie je úplne odlišné než tá bežná civilizácia tam vonku a o tom je vlastne aj ten koncept práva ľava hemisféra, že vlastne tá umelecká práva je práve takáto, akože bez nejakého chronologického času, bez nejakých úplných tých mantinelov je taká akože slobodnejšia a tá ľava hemisféra je zase ten rád, ten poriadok, tá lineárnosť, proste takéto to technické, technokratické. Takže
Takže potom v tom živote to znamená, že viac som v tej pravej hemisfére, v tej bezčasovosti a niekomu to môže prísť tam vonku, že som taký akože, že stratený, je taký proste, je to iný vesmír, dá sa povedať. No. Uh-huh. Ale stále zistujeme, že ono je to treba v rovnováhe mať a tým, že to školstvo vlastne nás viedlo aj celý ten život, tá spoločnosť nás viedla viac do tej ľavej hemisféry. Ty to ináč krásne popisuješ aj tu v knihe o tom školstve, to môžeme sa o tom samozrejme aj porozprávať. Chcem dať za chvíľočku už priestor deťom, len chcem tomu doplniť, čo si teraz povedal, že treba, aby to bolo v rovnováhe, lebo aj človek, ktorý bol taký naozaj logicky, racionalisticky vychovaný, tak nemá práve ten zdroj inšpirácie, nemá to zjemnenie, nemá tú schopnosť zachytiť tie jemnúčké signály našej duše, ktoré nás vedú za tým najsprávnejším pre nás. A zase ten človek, ktorý sa vyslovene, že ustrnie akoby v tej bezčasovosti, tak sa mu ťažko žije z titulu tej praktickosti, hej, že nevie ako keby priniesť to, čo načítal hore, nevie to priniesť do reality. Chceš k tomu niečo povedať? Máš skúsenosť? Ja len, že naprosto súhlasím a krásne si to pomenovala. Presne to je o tom balanse, že nájsť potom. Umelci preto sa musia naučiť zase pracovať s tou ľavou hemisférou, s tým poriadkom, s tou logikou a dať to do rovnováhy. Rozhodne. A dáme priestor teraz, kto sa chce spýtať? Marketka či Johanka? Marketka. Dobre, Marketka, poď. Ja by som sa chcela spýtať, že prečo si vybral práve rap? Že keď máš také precítené vlastne texty. Aha, dobrá otázka. To bolo v čase, som začal chodiť na strednú školu, alebo ešte tesne pred ukončením základnej školy a vychádzalo to z toho, že som počúval hip-hop, počúval som rap, bol to taký môj žáner číslo 1. A tým pádom, že s kým sme, takí sme, alebo s čím sme, takí sme, čiže ja som s tým non-stop žil, tým pádom bol to pre mňa najvhodnejší spôsob seba vyjadrenia, pretože som to mal napočúvané, vedel som presne, jak používať tie slova, akým spôsobom s tým pracovať a bol to pre mňa úžasný nástroj, som to už vtedy chápal, že to bol skvelý nástroj k tomu seba vyjadreniu. Samozrejme, tie texty boli úplne o niečom inom, ale tá pointa tam zostala, že chcel som vďaka tomu rapu, tomu hip-hopu chcel som vyjadriť, čo ma teší, čo ma hnevá, čo mám rád, čo nenávidím, proste nejaké svoje tehdajšie emócie. Takže vlastne rap som si vybral kvôli tomu, že mal som ho napočúvaný a není len pre laikov alebo širokú verejnosť, není to ľahká technika, lebo ono sa to tak často aj paroduje, aj sa to tak akože tie rapy sa bežne v spoločnosti tak aj akože troška aj rozosmiešňujú, ponižujú, ale každý, kto takéto niečo skúsil, tak mi dá za pravdu, že je to druh nejakej hudobnej techniky, nejakého prejavu a takisto to vyžaduje, jak sa povie, skills u nás v rape, tie zručnosti a techniku a treba to trénovať a není to akože veľmi ľahké. Je to v niečom podobné so spevom a v niečom úplne odlišné, ale pre mňa to bol úžasný nástroj na seba vyjadrenie a začal som postupom času k tomu doplňať ešte nejaké spevácké, melodické linky, takže viac prvky muzikálnosti do toho dostávať, čiže nezostal som len pri rape. Suve má 10 CD-čiek a ty vlastne vyjadruje aj tú tvoju cestu, hej? V podstate áno, už je to tuším 10. áno, 10. CD, 10 albumov a jedna knižka momentálne. Áno. No a ešte tu nás sa chcú majstrovci. Fivko, či Romanka, či Mamina? Mamina. Práve som dovolila večeru, tak prepáč, že som si odskočila. Pozdravujem všetkých a pozdravujem veľmi srdečne aj Suveho. A chcem ti vyjadriť takú veľkú vďačnosť, lebo ja som ťa nepoznala, dokedy Ľubka neposlala mail. A ja, odkedy som ťa spoznala, teda prostredníctvom školičky intuície, som rozposlala proste tvoje pesničky a linky na YouTube cez Facebook, posielam to manželovi, deťom, lebo som z toho úplne nadšená. A ja som, keď som bola mladá, tak som fičala na Eminemovi, som bola na jeho koncerte, čiže rap mi je veľmi blízky, tak sa ma tak veľmi oslovilo. Tak skvelá práca a ide o to, že oslovuješ tú skupinu mladých ľudí, ktorí proste to strašne potrebujú.
aby videli to, že dá sa presne, ja som tú knižku teda nečítala, určite si prečítam, že dá sa fakt z toho dna a z toho totálneho, z toho bahna, ako píšeš, alebo hovoríš, že ten krásny, to lekno má to tie korene v tom bahne a môže vyrásť krásny kvet. A ja by som sa ťa teraz rada opýtala, aké sú tvoje techniky, ktoré ťa vlastne ako keby prepájajú s tým zdrojom, s tým vyšším ja, že či máš nejaké konkrétne techniky, ktoré používaš, alebo si vyslovene, že ideš asi v tom flow a proste to na teba len tak prichádza samo od seba. Ďakujem za krásnu otázku a cením, že sa ti podarilo dostať na koncert Eminema. To je veľmi vzácne. Super, no tak v podstate mám techniky, ktoré som si aj pomenoval. Nazývam ich ladičky. To je opak rušičiek. Rušičky to je taká kategória činnosti, ktoré nás rozptylujú, ktoré nás vlastne narúšajú nám ten vnútorný stred, to naladenie, to prirodzené napojenie a na to preto máme tie tzv. Ladičky. A mám taký akože súbor ladičiek tých mojich činností, ktoré mne osobne pomáhajú. Aj na základe tohoto vznikol tie moje kempy napojení, pretože vlastne tam celý týždeň na tom kempe v podstate vykonávame rôzne techniky, rôzne činnosti, ktoré nás naladzujú, ktoré nás napojujú. Úplne taká najzákladnejšia, všetci dobre poznáme, meditácia, ale tých meditácií je mnoho rôznych foriem. No. Tak začal by som úplne tak najjednoduchšie, najprirodzenejšie. Som práve v tom stave, kedy potrebujem naladiť, som nejaký rozrušený, rozptýlený, nie som vo svojom strede, tak idem v prvom rade do svojej vlastnej jaskyne. Jaskyňa je môj, to je v úvodzovkách jaskyňa, to je môj energiou nabitý priestor, ktorý som si ja vytvoril, zharmonizoval za dlhé roky. Je to môj nejaký basecamp. Jak som bol teraz v Himalajách, basecamp je základný tábor, do ktorého sa vraciame. A je potrebné si vytvoriť nejaké útočište pred tým vonkajším hektickým svetom, ktoré budeme mať fakt my vymazlené, jak sa povie po česky, že tak krásne vyharmonizované, proste obklopiť sa nejakým harmonickým aranžom, čiže celé si to tak nejak pripraviť, aby sme sa tam cítili čo najlepšie, aby nás to dobíjalo. Takže idem do toho svojho priestoru, do jaskyne, zapnem si meditačnú hudbu, zapálim si vonnú tyčinku, začnem nejakým spôsobom sa naladzovať, či už si dám vedomú meditáciu, alebo vykonávam nejaké činnosti, pri ktorých sa dá kľudne meditovať. To môže byť aj upratovanie, to môže byť umývanie riadu, čokoľvek. Proste keď sa naplno fokusujeme a ponoríme sa do tej činnosti, zrazu zistíme, že tá myseľ sa utíši a vypína sa a my sa dostávame za ňu, čiže ju presahujeme. Či už je to potom cvičenie jogy, nejakých 5 tibeťanov, často sa snažím cvičiť pravidelne. Okrem meditácie je to samozrejme aj písanie textov, to je pre mňa zároveň taká relaxácia, ktorý sa dostávam do toho flow a práve tam vypínam tú rozptýlenú myseľ a fokusujem pozornosť práve na tvorbu. Takže to je aj to. Potom sú tam rôzne také ťažšie techniky, ktoré používam príležitostne alebo navštevujem. Môže to byť, v knižke som to písal, terapia tmou, to už je veľmi náročná technika, ale život meniaca, veľmi mi pomohla, chystám sa druhýkrát do tmy, čiže pobyt v tme je veľmi silná transformačná metóda. Firewalking to môže byť chôdza po žhavom uhli, čiže prekonávanie nejakých vnútorných strachov. Dobré jedlo napríklad, výživné harmonické jedlo, čiže vlastne pripraviť si sám vlastnoručne jedlo, ktoré nás vyživí, ktoré nás dobije energiou a samozrejme pohľadí aj oči, že to bude pekné, čiže nejaká estetičnosť, aby v tom bola. Takže naladiť sa aj správnym jedlom. Ďalej to môže byť partnerská veľmi dobrý duchovný alebo hlboký rozhovor so svojou polovičkou alebo s niekým, koho máte radi. To znamená, aby sa nielen tie hlavy, ale aj tie srdcia, aby sa prepojili a fakt taký krásny rozhovor, v tom sa vieme, však to poznáte, v tom sa vieme stratiť hodiny a hodiny a je veľmi, veľmi výživný takýto rozhovor. Čiže nejaká komunikácia môže byť nalaďovacia technika. Môže to byť aj milovanie, teraz myslím tú sexualitu s partnerkou, veľmi silná technika, tantrické metódy rôzne, ale to už zachádzam ďaleko, to sú také už pokročilejšie. A ešte kľudne mi povedzte vy nejaké vaše svoje, keď si spomeniem. Kým si spomeniem? My vlastne úplne súznieme s týmto.
Lebo my takisto aj na škole intuícia, meditácia je takým základným nástrojom na to stíšenie a sústredenie tej pozornosti do seba a máme dokonca aj taký nový meditačný program pre rodičov a detí, kde rodičia spolu s deťmi meditujú a potom hlbajú nad tými témami meditácií. Zhodou okolností sa to volá tiež meditačný program Nový svet, lebo ma veľmi inšpirovalo práve tá ohlasy na tú pesničku a vlastne to, že som si uvedomila, že koľko veľa ľudí už žije tú realitu tak, že si uvedomujú ten rozdiel medzi tým starým myslením a tým novým vnímaním a dá sa povedať, že ten nový svet vieme žiť hneď, my ho vlastne už žijeme. Ja som presvedčená, že my všetci tu na škole intuície už žijeme v novom svete, to nie je niečo, čo by muselo prísť, neviem o koľko 10 ročí, lebo je to vec toho nastavenia, toho, ako sa my pozeráme na veci a tým pádom, ako rezonujeme, ako vibrujeme a čo si tým pádom do svojho života priťahujeme. Takže meditácie určite, ale rôzne hry na také hry na rozvoj intuície alebo na telepatické prepojenia, na tú pravú hemisféru, na kreativitu. Pre mňa osobne veľmi veľa jogové techniky. Ja pracujem s tým a každý deň, dá sa povedať, meditujem, aj robím také duchovné cvičenia, dýchové, pránajamu, striedavé dýchanie. To je jedným zo základných techník, ktoré my v školičke začíname. A detičky sa snažíme učiť k tomu koncentrovaniu do seba alebo na jeden podnet, lebo deti majú možno, keď prídu už do školy, začína byť tá pozornosť taká trošku rozháraná na tie vonkajšie podnety, tak ich učíme stíšiť sa cez nejaký konkrétny silný podnet a naša prvá meditácia v školičke intuície je čokoládová, hej. Je to síce také zaujímavé, ale je tam ten silný podnet a tá potreba sústrediť sa teraz na ten vnem, ktorý mi prichádza a iba na ten jeden jediný. To by som aj potreboval možno poradiť, lebo moja malá je veľmi, veľmi, jak sa to už onálepkovalo, ADHD, čiže veľmi, veľmi hyperaktívna, rozptýlená a má problém s držaním tej pozornosti. Ako obecne deti v dnešnej dobe to majú ťažšie, kvôli tým rozptýlom všelijakým, ale ona špeciálne, no, takže teraz s tým pracujeme a akákoľvek technika by nám pomohla teraz, no, skúšame všetky možnosti. Si môžeme potom zavolať a dať ti nejakú. Dobre. A takisto potom s dospelákmi robíme na tých kurzoch zase už také iné techniky a učíme sa aj vnímať auru a tie naše jemnohmotné úrovne. Lebo aj to je moje stále telo, hej, a nemusím získavať informácie len z toho pevného, hrubohmotného tela, ale informácie o mne sa nachádzajú vo všetkých tých mojich úrovniach v tej aure. Takže aj také rôzne zaujímavé veci robíme. No ale pozrite sa, Andrejko sa už tak dlho hlási a chce sa niečo opýtať. No, ideš. No, ja sa vlastne nechcem opýtať, ale ja chcem povedať, že mám rád jednu suverénnu pesničku, volá sa, že Na cestách. Jej, moja obľúbená, cestovateľská, ďakujem, taká veselá veľmi. Super. Tak niekedy naživo prídem zahrať. No, už u nás ináč bol už raz, keď si bol na Oberačka na Starej Hore, to bol nejak 2015. A vlastne tam ja som kúpil si od teba CDčka, to bolo jednoducho, vlastne tam je aj táto pesnička a potom ešte Alchymista sa mi zdá, to bolo. Áno. A vlastne my fičíme na tom jednoducho, že to máme v aute a non-stop to počúva Malia. Takže ako to mám radosť, super, ďakujem. Je to príjemné, keď sa človek dozvie, že aký má dosah. Však, že koľko ľudí inšpiroval, to je krásne. Je to príjemné a pre mňa to aj motivuje, keďže nie som mainstreamový umelec, nie som interpret, ktorý je nejak v mass médiách alebo nejaký veľký marketing, nemám ani veľké vydavateľstvo, čiže ja som taký alternatívnejší interpret a preto sa snažím dostávať medzi ľudí svojpomocne a akákoľvek takáto informácia ma veľmi poteší a ma motivuje, aby som tvoril ďalej, keďže nemám nejaké reporty od marketingových agentúr alebo nejaké články o mne nevychádzajú, takže idem takou svojou vlastnou cestou. Sice ťažšou, o mnoho náročnejšou, ale som za ňu nesmierne rád a vďačný a dobre, že som sa vydal práve touto cestou, lebo už sa mi to ukazuje dlhé roky, že je to síce ťažšia cesta, ale s odstupom času je lepšia, rozhodne. Určite. Tým, čo odovzdávaš tým druhým, hej, tým posolstvom, to je veľmi dôležité. Ale ja nadviažem na to, čo si spomenul, že prídeš nám zahrať?
či vám prídem, že či idem vám zahrať v tejto chvíli, že si tu šiahnem po niečo. Prídem, veľmi rád, prídem. Tak to sa dohodneme, lebo my robíme tiež kempy, tábory pre deti, ale aj pre rodičov a deti, aj pre tínedžerov máme podobné tábory, volá sa Detinovej doby ten tábor. Takže možno, že dáme nejakú spoluprácu, alebo proste ja cítim, že teraz sa treba prepájať ľuďom, ktorí... Že to nie je už len ja sám a školička intuícia a potom zase nejaký iný človek, ktorý motivuje, ale ťahať za ten spoločný špagát. Presne tak. Musíme si pomáhať a mali by sme sa prepájať a preto veľmi rád prídem. Už len pre ten samotný názov, ten je úžasný. Takže doladíme časopriestor a vymyslíme to nejako. Budeme sa tešiť. A ja hneď nadviažem na tú Andrejkovú myšlienku, že sa mu páči tá pesnička na cestách, lebo ty si veľký cestovateľ. A teraz si sa vrátil z jednej úžasnej cesty 7-týždňovej, tak budeme radi, keď nám o tom porozprávaš, že čo si tam uvedomil. Viem, že si bol v Butáne napríklad. Aj. Aby ma zaujímalo, ako tam ľudia žijú, v čom je iná tá ich mentalita a ten ich život celkovo ako vyzerá oproti tej našej konzumnej spoločnosti tu na stredoeurópskej. Áno, no došiel som v podstate minulý týždeň, tuším pred týždňom, takže ešte je to čerstvé. Nestihol som ani vstrebať, integrovať všetky tie zážitky a pocity, ktoré som tam nadobudol. Začnem tým, že môj prvotný zámer tejto cesty alebo tohoto dobrodružstva bolo taká nejaká inventúra života, taký reštart. Nebolo to len také, akože, že z nudy alebo leda bolo, ale bol to akože vážny zámer, ne nejaký tragicky vážny, ale zásadný zámer, že hej, tak teraz sa tu troška plácame, plácam sa nejaký týždeň, rok, dva, už nejak prešlapujem na mieste, cítim, že potrebujem nejakú zásadnejšiu zmenu, urobiť nejaký reštart, nejak to znova nakonfigurovať ten svoj život v každej jednej oblasti a zažehnúť, to bolo dôležité, zažehnúť nejakú svoju iskru vnútornú, stratenú. Mal som taký pocit, že ten posledný rok, dva, keď som si bilancoval a rekapituloval, tak sa zo mňa vytratila taká nejaká šťava, taký nejaký drive proste, tá silnejšia vôľa do toho, väčšia vášeň pre život ako taký a do ostatných činností. Takže naslúchal som synchronicite, že čo mi príde, je tej intuícii a najinštinktívnejšie vo mne bolo to, že potrebujem opustiť toto tu nejak svoje všedné dni a niekam si ísť vyčistiť hlavu. Takže zámer bol ten znova objaviť to svoje ja, započať takú novú kapitolu, naštartovať tú iskru, aby sa mi do očí vrátil ten lesk, ako sa hovorí. A preto som si vybral Himalaje, pretože je to magické, posvetné miesto s Himalajami a celkovo s Nepálom, s Butánom, s Tibetom sa akoby hovorí o duchovnosti, o ako najmudrejšej civilizácii v Tibete a podobne. Takže išiel som tam s týmto zámerom. Pôvodný plán bola hora Kailaš, to je posvetná hora v Tibete, pyramidálneho tvaru, okolo ktorej sú niekoľkodňové, tuším týždeň to trvá púte. A veľmi, veľmi silné zážitky tam ľudia prežívajú. Niektorí tam dokonca aj zahynuli. Je to akože náročná túra. A to bol prvotný zámer, ale nestihol som ho, lebo som sa spamätal, ja som taký spontánny v tom cestovaní, spamätal som sa až koncom októbra, vtedy končila sezóna, akoby okolo tejto hory Kailaš. Tak som preto zvolil Bután a o Butáne píšem aj vo svojej knižke ako o veľmi inšpiratívnej krajine pre ostatné krajiny tohto sveta, pretože majú jedinečný koncept, asi ste už o ňom počuli, a to je hrubé domáce šťastie. A to je koncept, ktorý vlastne meria, to je nejaký ukazovateľ miery šťastia toho obyvateľstva, tak, alebo nejaké miery spokojnosti alebo radosti zo života. Jak my máme hrubý domáci produkt, tak oni majú národné šťastie. A traduje o Butáne veľmi veľa akože rozprávkových všelijakých obrazov, že jak si tam žijú idylicky, nádherne. Musím potvrdiť, samozrejme z 90% to je pravdivé, je to iný vesmír, je to veľmi odporúčam, treba to vidieť, ale z 90% hovorím preto, lebo už aj tam presakuje ten konzumerizmus, chtiac nechtiac, proste už ani Butánci sa tomu nevyhli.
A s tým súvisí to, že vlastne už tam samozrejme mladý TikToková civilizácia, už tam si točia TikToky nejaké a v podstate mobilné telefóny, teraz už aj tam sú nejaké zápchy, akože, že autá, že nejak, že veľa aut, každý si tam buď má nejaký skúter alebo auto, čo chcem vlastne tým povedať, že už to tam vlastne není také úplne, že idylické rozprávkové, jak my máme tie očakávania. Ale aby som zostal pri tom pozitívnom, magická, nádherná krajina, ľudia spätí s prírodou, viac žijú v súlade s tou prírodou, premýšľajú trvalo udržateľne, ekologicky, majú tam najväčšiu čistotu, ja som prešiel asi 56 krajín a asi najväčšia čistota bola v Butáne, čo sa týka nejakých odpadkov a ovzdušia a podobne. Takže Bután som ochutnal z tej svetovej bomboniery, to bolo takých aspoň 5-6 dní, lebo je to tam náročné sa dostať a aj drahé, takže ale aspoň tých 5-6 dní a potom som pokračoval do Nepálu a ešte ďalej na sever Indie, do takého indického Tibetu, čiže do indických Himalájí. Takže celkovo to zaberalo 6-7 týždňov a chodil som po chrámoch, meditoval som, cvičil som, stretával som úžasných, inšpiratívnych ľudí. Viedol som si denník, ktorý som celý zapísal, to bolo veľmi dôležité, lebo tá terapia slovom nám pomáha si uvedomovať mnohé veci, takže som si všetko zapisoval, teraz si to celé vstrebávam a výsledkom je, že nastala zmena, ťažko to teraz uviesť do pár slov, do pár viet, ale rozhodne to bola veľmi prínosná výprava pre mňa, také dobrodružstvo a práve z toho chcem vyťažiť maximum aj do tvorby. V rámci kreativity už mám rozpísané nové skladby, už aj knižka nejaká druhá sa dopisuje, rysuje, takže vlastne celé to posolstvo zužitkovať potom aj v tej kreativite, v tej tvorbe. Veľmi takto obšírne, pokiaľ vás nejaké ešte zaujímavosti z toho, tak sa kľudne pýtajte, veľmi doplním rád, len chcel som stručne, lebo to je fakt na dlho. Myslím, že po tie inšpirácie si išiel na tie najúžasnejšie miesta, hej? Lebo to sú naozaj hodnotné inšpirácie, čo si tam získal. Teda myslím si, lebo ja tiež napríklad práve vo februári plánujem do Indie, do Ashramu a budem tam 2 týždne s našim majstrom a náš majster nám práve rozprával tiež o tom okruhu okolo Kailášu a to celé, tá mystika, ktorá sa za tým skrýva, tá tajomná, tá svarga a ako cesta do nejakej inej úrovne seba samého, kde už vlastne viem, kto som. Hej. Že to zažívam sa. Krásne. Je to proces, ktorý nám umožňuje v týchto miestach, aj keby sme tam nešli s nejakým zámerom, tak sa to na nás nalepí. Je to veľmi silné miesta, vysoko vibračné a ten proces je ten, že tam prichádzame aj skrze také možno nejaké nepríjemné myšlienky, nepohodlné myšlienky, ktoré my tam spočiatku chodili, tak prichádzame sami k sebe. A to bolo výsledkom toho celého, že také hlboké uvedomenie, zase pripomenutie si toho, kto v skutočnosti som, aký je môj potenciál, ja ho zároveň aj nevyužívam ten potenciál, ako by som mohol, ako by som si prial. A ukázalo sa mi také svetielko na konci tunela, že ako začať viacej využívať a preto veľmi, veľmi vzácne a nádherné miesta, ktoré fakt sa oplatí vidieť. Ja som prešiel toho veľa, ale Himaláje, čo sa týka nejakej vysokej vibrácie a takých fakt silno energetických miest, tak číslo 1 u mňa. Lebo tá rezonancia, tá vibrácia toho miesta sa dostáva do tvojej aury, hej? Alebo sa rozrezonuje tá časť teba, ktorá je duchovná a žije to intenzívnejšie. Máš možnosť to potom zachytiť, zinteragovať si to celé. Tak to myslím si tiež, že je veľmi fajn chodiť na takéto miesta, aj keď v skutočnosti potom asi po všetkých tých cestách človek príde na to, že tá hlavná cesta by mala ísť do nášho srdca a vlastne po tom všetkom, čo absolvujeme, že to stačí byť len sám so sebou, ale týmto si treba prejsť tým kruhom, lebo od toho prvého bodu potrebujeme celú tú cestu absolvovať, aby sme vlastne dospeli do toho istého poznania, ale už s oveľa väčším uvedomením. Áno, krásne si to popísala. A ten portál srdca sa mi tam znovu otvoril. Mal som tam nádherné meditácie v tých ashramoch, kedy mi samovolne tiekli slzy a to boli
slzy práve toho šťastia, tak som si tam prišiel aj práve v tej sebaláske, čo je vlastne alfa, omega všetkého a od toho proste treba začať. A to sa nedá preskočiť, v tom není žiadna skratka, ak si povedala, že aj tak sa znovu vrátime domov, ale domov akože sami do seba, do toho svojho vzácneho vnútra. Je to tak? To už na ten album, ktorý z toho vznikne, to bude pecka. Čo sa chcete odpýtať? No, že o hore Keops sa vlastne hovorí ako starnúcej hore. Čiže to starnutie by mohlo byť ako ochrana pred tým, aby do toho portálu mohol kdokoľvek vstúpiť. Dobre vravíš. Píše sa to o tom, áno, načítal som aj tieto veci, že vlastne tam človek ide v smere hodinových ručičiek. Práve to je vlastne taký smer tej túry alebo toho treku a dochádza k starnutiu. Sú tam dôkazy na to, aj mnohí, ktorí to absolvovali, môžu potvrdiť. A je to silné miesto, ktoré isté bytosti držia pod ochranou. Konec koncov na horu Kailaš nikto nikdy údajne okrem mnícha Milarepu nevyšiel, dokonca aj najlepší horolezci sveta buď tam majú zakázané a majú rešpekt a nedostali sa tam, alebo zahynuli, takže vlastne hora Kailaš je posvetná chránená podľa istých náboženstiev a náuk, je to teda stred vesmíru a je to portál do inej dimenzie, do ríše Agartha alebo Šambala. No a preto zase z istého úhlu pohľadu tam zase môže dochádzať nejakému starnutiu, ale zase so starobou prichádza múdrosť, takže ja to beriem takto, že vlastne to je vlastne daň za to poznanie, že možno, že o pár hodiniek, o pár dní pri tom zostarneme. Takže mne sa tá Kailaš hora nepodarila ako ten trek, tak chystám sa 2024 a touto cestou by sa chcel pridať. Chcem taký menší okruh ľudí dať dohromady a jedná sa zhruba o apríl-máj 2024 trek okolo Kailašu. No. Marketka, chceš sa ešte niečo opýtať na margo tohto, lebo to bola zaujímavá odpoveď. Chceš čo k tomu povedať? Ale že ja som o tom čítala, že ona má ešte aj zaujímavé vzdialenosti a výšku. Nepamätám si presne, ale nejakú vzdialenosť má proste od Veľkonočného ostrovu, od Stonehenge a podobnú má aj výšku a potom má pocit, že od severného či južného polu má dvakrát takú dĺžku. Sú tam isté matematické synchronicity, fakt akože ukazuje sa to ako veľmi špeciálna poloha a celkovo jedinečný tvár aj tej hory a po všetkých stránkach je niečím iná než ostatné. Takže to len dokazuje tie mýty, legendy a to, čo traduje okolo tejto hory. A toto je úplne dobrá pôda aj tu u nás intuitívcov. Kľudne môžeš rozprávať o iných dimenziách a o Šambale, alebo ja by som sa chcela spýtať aj, ako to ty máš s vesmírnymi civilizáciami, že neviem, do akej miery to máš zinteragované, ale minimálne, že proste ako to máš, ako vnímáš, rozumieš? V prvom rade som veľmi rád, že môžem takto otvorene o tom hovoriť, lebo veľmi veľa tých rozhovorov, skoro všetky v podstate, až na takéto krásne, vzácne výnimky, tam musím v podstate autocenzurovať. Nemusím, ale nejakým spôsobom som vyhodnotil, že je lepšie úplne nepovedať všetko, že mlčať je zlato. Takže väčšinou v týchto rozhovoroch tam nejakým spôsobom idem v mantineloch, ale teraz super, že aj takéto témy sa otvárajú. Mimozemské civilizácie, to je jeden z takých mojich koníčkov už dlhé roky. Veľmi mi je blízka archeastronautická teória a vlastne tá teória, to sa volá v angličtine Ancient Aliens, aj taký seriál na History Channel a táto teória poníva o tom, že tie pradávne stavby, megalitické stavby, veľmi, veľmi krásne, zarovnané stavby, ktoré sú fakt akože unikátne aj v dnešnom staviteľstve a technológiách, boli postavené práve bytostiami z iných svetov, z iných sfér a o tomto vlastne hovorí tá archeastronautická teória. Aj som pochodil mnoho z týchto miest, Machu Picchu, Angkor Wat v Kambodži a ďalšie. A je tam fakt je na nich niečo iné, niečo zvláštne, aké by neboli z tohto sveta. Takže môj vzťah je kladný.
som otvorený samozrejme čomukoľvek, len aby som na úvod povedal, že nie som zástancom, že takto to je a inak to byť nemôže, takže držím si nejaké zadné vrátka a hovorím, čo keď, to je co když, what if, čo keď tam náhodou môže to byť inak, takže pripúšťam aj iné alternatívy a za mňa moje vnímanie sveta mi hovorí, že mimozemské civilizácie nás navštevovali dlhé stáročia, tisícročia, pravdepodobne nás aj navštevujú, nejakým spôsobom sa s nami buď pohrávajú, alebo sa snažia prísť do kontaktu, pretože sú vyspelejšie, inteligentnejšie mnohé z nich a vlastne si uvedomujú, že ten kontakt musí byť veľmi opatrný, veľmi pozvolný, postupný. Takže aj v súčasnosti si myslím, že s nimi prichádzame do kontaktu. Mám tu aj rôzne knižky, z tých asi takých channelingových je mi najbližšia knižka Toft, možno poznáte. Toft je starogrécky boh a je vlastne jeden z takých staviteľov, architektov tých pradávnych stavieb a civilizácií. No a Toft je tiež z iných hviezdnych systémov, takže vlastne veľmi kladný vzťah a neviem, že do akej miery sa teraz o tom ešte chceme baviť, ale sú mi veľmi sympatické Plejády a Plejáďania napríklad. Neviem, do akej miery sa o tom chceme baviť. Chce niekto na margo tejto témy? My sa o týchto témach zase až tak často nerozprávame na škole intuície, lebo tam robíme iné veci, ale sme všetci otvorení týmto témam a zároveň sa mi páči, čo si povedal, že všetko môže byť inak. Hej? Nezavrieť sa do nejakého svojho názoru. Niekto múdry raz povedal, že názor je ako otvor v zadku. Má ho každý. A je to pravdivé. A ako náhle sa stotožníme s niečím, toto si myslím ja, tak vtedy ja si už dávam veľký pozor na seba, keď sa s niečím stotožním, že bacha. Že pekne sa otvor všetkým možnostiam. No a ja práve teraz čítam takú knihu, že mimozemšťania. Steven Greer, áno, Stevena Greera veľmi mám rád. Čítam jeho knihy a neviem, či ste videli aj dokument od Stevena Greera. Sirius sa volá dokument, výborný. Ale tiež aj pri ňom mám pootvorené zadné vrátka, otvorenú myseľ, pretože napríklad nesympatizoval som s jeho názormi počas covidiády, ktorá bola 2020 až 2022. A tam to bolo v rozpore zase s mojím videním sveta. Takže není to všetko len také čierno-biele. Treba si tam nehávať troška otvorenú myseľ a pripúšťať aj ostatné možnosti a vlastne vyberať si. Ja som proti takej nejakej glorifikácii, potom proti tomu, aby sme nejak na piedestal dávali nejakých gurú a tak ďalej. Čiže aj u tých veľmi múdrych, vzdelaných ľudí, ktorých si veľmi vážim, tiež si tam nehávam otvorenú myseľ. A jak to bolo napríklad u Oša, keď už teda mám jedno vypichnúť, neviem, či ste videli. Tu mám inak Intuície, knižka som si vzal z politiky kvôli nášmu rozhovoru a vlastne Ošo tiež kontroverzná bytostka a veľmi, veľmi zvláštne veci sa tam diali na tom ranči a o tom je aj výborný dokument. Takže prestať nejak glorifikovať tých druhých a skôr to nejak všetko zarovnávať do jednej roviny. Nikto není vyššie, nikto není nižšie. A že vlastne stvorenie sa prejavuje cez nás všetkých a každý náš vytvára tú realitu, lebo ani neexistuje povedať, že by bola len jedna realita, že takto to je a takto to nie je. Hej? Lebo možné je všetko, dá sa povedať. A k tomuto poviem len jeden vedecký fakt, ktorý veľmi podtrhujem vo svojej knižke a to je ten, že momentálne v tejto chvíli, dajme tomu, vnímame realitu okolo nás cez taký veľmi uzučký taký rámec vnímania. Keď to dáme na percenta, tak sú to promile. V podstate z viditeľného spektra podľa rukolatých vedeckých faktov vnímame 0,00 niečo, neviem presne, nejaká tisícina. Tak si predstavme, že čo to v skutočnosti znamená, tá skutočná realita s veľkým R. Že vlastne my sme v tejto chvíli, v týchto našich obmedzených skafandroch, sme v podstate slepí a hluchí oproti tomu, čo v skutočnosti naozaj existuje. Takže vlastne toto si treba neustále pripomínať a s tým tá veta, co když, čo keď je. A v skutočnosti je aj o mnoho viacej okolo nás, než len v tejto chvíli vnímame.
Takže my sa dívame na svet cez takú kľúčovú dierku, je to tzv. Tunel reality. A práve tieto techniky, o ktorých sme aj na začiatku hovorili, také tie veľmi zásadné, transformačné, nám otvárajú ten rámec. Vlastne, keď aj bereme rôzne medicíny, ja som bol v tom pralese v Amazóniách a tam sa berú pralesné medicíny, alebo ideme do tej tmy, alebo veľmi intenzívne, hlboké dýchanie práve praktizujeme, tak práve vtedy sa deje to, že nám sa ten tunel reality takto rozširuje a my ochutnávame, my máme tu možnosť vidieť za to viditeľné spektrum a vnímať aj tú inú realitu, ale v skutočnosti je to skutočná realita a toto, preto hovoria tie múdre národy, že toto je len sen, to je ilúzia proste. V tejto chvíli snívame a tá skutočná realita je, keď sa zobudíme. A že to vedomie prebýva momentálne v tele súve alebo ľúbky alebo tak, ale je to oveľa väčšia, je krásne sa s tým prepojiť aspoň na milisekundu, keď to človek zažije napríklad v dobrej meditácii, že sa tým nie že stane, ale že si uvedomí, že vždy tým bol, tak stačí ti to na to, aby si potom v bežnom živote už konal akoby z tej pozície, reagoval z tej pozície, bol taký pokojnejší, mal ten nadhľad, tie súvislosti vnímal. Takže krásne, no, krásne témy. Kto sa chce spýtať niečo ešte na margo tohto? Marketka, ty máš stále zdvihnutú ručičku? Hej, lebo ja som ešte chcela povedať k tým mimozemšťanom, že ešte je super taká kniha, to je, že E.T. kozmická príručka, to je, že taká pani proste, čo si začala hovoriť a ona chytila pero a začala spolupráci s neviem kým, to je, že riadiace stredisko vo spolupráci s autorom. Marketka, ona má na toto senzory. Krásne, ďakujeme za inšpiráciu. My keď sme sa stretli, Marketka za mnou prišla a mi povedala, že ty si z Plejad. Wow. A ja pridám ešte do toho taká veľmi jednoduchá, čo sa týka tematiky mimozemšťanov, Ami, chlapec z hviezd, je aj pre dospelých, aj pre deti. Keď chcete detičkám čítať, výborná knižka s posolstvom, má to dve časti a vlastne je to o nádhernom odkaze pre túto našu civilizáciu aktuálnu, ten odkaz je podávaný skrze toho chlapca, ktorý prišiel z hviezd. A niečo ako Malý princ kedysi, len v troška v inom šate. A stále viac a viac detí rozpráva o týchto presahoch, lebo oni ešte nezabudli, hej, pre nich je to ako normálna pamäť, že nie je žiadny minulý život a až potom v nejakých 6-7 rokoch sa to vnímanie postupne ako zužuje a už strácajú deti to prepojenie, ale my máme veľmi veľa detičiek, sa stretávam s rodičmi, ktorí rozprávajú fascinujúce veci, ktoré im tie deti hovoria. Wow. No to by sme mohli akože celkom dlho, ale my sa snažíme v rámci tých našich kurzov aj sa tak podnieťovať k tomu, aby sme si zapisovali také nejaké zážitky intuitívne alebo také rôzne, dá sa povedať, mystické duchovné zážitky, aby sme sa s nimi mohli znovu spájať, keď je človek v takej bežnej hladine. Hej, ty tu v tejto knihe popisuješ aj jednotlivé tie hladiny mozgu, v akých vibrujeme, v akých ako konáme. Takže aj z toho poznávacieho hľadiska je to naozaj dobrá knižočka. A keď si to takto zapíšeme, poprvé robíme to, čo ty, že to dávaš, ten prežitok, nejaký tú emóciu, dávaš aj do tej ľavej hemisféry, čiže si to tak balancuješ a zároveň sa k tomu môžeš vrátiť a to uvedomenie si znovu po sebe prečítať a naladiť sa naň, hej? Aby sme ho nestratili, lebo tým životom sa to kľudne môže tak postrácať. Takže tak. Je to tak. Ja som sa usmieval po podfúze, ak si hovorila o detičkách práve s týmto presahom a nadaním, pretože vlastne mi teraz došlo také uvedomenie v mojom živote, že keď som bol ešte bezdetný, keď som bol len na návštevách u rôznych kamošov, rodičov a tak ďalej a vlastne, ak som prechádzal to premenou, tak som si hovoril, veľmi ma to fascinovalo a hovoril som si, že aké to bude, keď budem rodiť. A tak som vlastne sníval aj o týchto práve schopnostiach detičiek a tak ďalej. A možno som mal priveľké očakávania, alebo nejakým spôsobom som si vytvoril nejakú idylku, ilúziu, ale u maminky mojej, našej sa to zatiaľ nedeje. Tak nejak pozorujem, že či nejaké náznaky, možno sem tam niečo okrajovo,
ale nič také neprichádza, čo nejak mi netrhá žily, to vôbec, ale tak sa smejem po podfúzi vlastne, jak som si to kedysi tak vysnívával a nejak si to krásne že predstavoval, že aké to bude, tak tomu vlastne nedošlo. Tak vlastne to iba mám z okolia, že keď dieťa hovorí o minulých životoch alebo má nejaké mimozmyslové vnímanie a podobne také nie úplne bežné schopnosti, tak u nás doma zatiaľ sa to neprebudilo, ale možno to príde. To ani nemá prísť, vieš, že je to v Možno poriadku. áno. Ani mnohí z nás nemali žiadne také zážitky, ale napriek tomu na tú cestu ako prišli, že prebudili to svoje vedomie a nie je to ako podstata. Neviem, či registruješ to dievča zo Švajčiarska, Kristínu von Dreyen, my sme ju tu mali normálne na debate. Ona má už teraz, ale od detstva to ako mimoriadne vyvinutá bytosť, ktorá nezabudla vôbec ani doteraz na tie svoje nielen predchádzajúce životy tu na Zemi, ale aj v iných hviezdnych systémoch a prináša absolútne perly. Čiže aj ako otec, to možno to bude pre teba inšpiratívne. Mám to aj knižku. Ona má, respektíve, toto sú knihy od jej mamy. Ja ich ukazujem každému, pretože som nadšená, čo som sa v nich dočítala. Jej mama začala si zapisovať tie veci zvláštne, ktoré sa u tej Kristýny začali od detstva prejavovať a tam sú popísané veci, ako sa jej aktivovala neviditeľnosť, hej, napríklad, alebo prechádzanie cez steny, rentgenové videnie a také fascinujúce veci, ktoré nie sú úplne naozaj štandardné a že naozaj iba vysoká bytosť ich aktivuje tým životom, pretože vie, že ich nezneužije. A toto je konkrétne už jej vlastná knižka, toto je Kristýnka, takže ak ako otec sa zaujímaš aj o tieto témy, čo sa asi zaujímaš, tak ti to odporúčam ako knihu. Lebo ty super, ďakujem. Môžem ti to potom poslať. Ale povedz nám o svojom otcovstve. Aké to máš ty? Čo si myslíš, že je v tých deťoch iné, ako sme boli my a aké sú zase tie výzvy pre nich v tomto svete, ktorý naozaj sa veľa posunul od toho, ako my sme boli ako deti. Je to tak, je to úplne iná realita, než my, keď sme boli deti a je to z jedného uhlu pohľadu majú pohodlnejší život v niečom majú niečo na zlatom podnose, ale zase z iného uhlu, z inej perspektívy o mnoho väčšia výzva práve v tom nájdení toho vnútorného kľudu, v tom naladení sa a v nejakom ukotvení v srdci tých správnych hodnot, pretože tie hodnoty sa veľmi, veľmi, veľmi zmenili a neustále sme bombardovaní, proste žijeme v takej infoobezite, v záplave všetkých možných informácií a prekrútení, pokrivení v tých skutočných hodnot. Takže vlastne vyznať sa v tom už len v tom chaose sveta, to je obrovská výzva pre tie deti. Samozrejme musíme byť im nápomocní a nejakým spôsobom im pomáhať, ukázať im tú cestu a nehať ich teda, nech sa sami rozhodnú a tak ďalej. A vlastne úplne najdôležitejšie teraz, ako téma číslo 1, na to možno aj narážaš, alebo viete asi, o čom sú tie technológie. No to je teraz veľký otáznik. Jak to s tými technológiami správne uchopiť? Pretože izolovať deti od technológií není možné. Teraz treba to nejak vyharmonizovať, zbalansovať, dať do nejakej miery, zdravej miery. Takže to je výzva aj pre nás, pre rodičov a to sa snažím s tým popasovať. Mám samozrejme obrovské resty, to vôbec sa nepovažujem za nejakého otca, veľmi, veľmi akoby jak to povedať, no, nie som úplne najlepší otec, no, podľa mňa, to si nalejem čistého vína a som úprimný v tomto, mám veľké resty, možno preto, že mám ten život taký iný, umelecký, takže pre mňa je veľká výzva už len tie technológie správne nadávkovať, to je tá asi najväčšia skúška. No. Dáš hranice? Ako to máš? Tak, určiť hranice. Mám aj nemám. To je to, že nejaké som určil už dávno, alebo priebežne určujeme, ale v tom víre tých každodenných starostí sa mi stáva, že niekedy tie hranice
porušíme, znova ich musíme nastoliť, takže je to proste, sú to galeje a neustály boj, neustála drina, ale vlastne, aby sme nezaspali na Vavrinoch, aj o tom to je, že v tom rodičovstve musíme, to vedomé rodičovstvo, to není zadarmo a to je niečo úplne iné v realite, než som kedysi, keď som bol nerodič, keď som si vysnívával. Keď som chodil po tých návštevách, tak som si hovoril, aký budem ja úžasný vedomý rodič. Ale po výsledku dostal som od života veľké tieto skúšky, veľké facky, no a teraz idem proste a robím, čo sa dá v rámci možností. Aj čo sa týka stravovania, ďalšia vec. Jak som si predstavoval, aké úžasné výživné bioorganické potraviny bude do seba mala dostávať, ale proste to tak není v skutočnosti. Snažíme sa, robím, čo môžem, ale proste prichádza do kontaktu aj s inými, chodí do školky a teraz ja nie som doma, tak pod môjim drobnohľadom není a teraz vidí tie reklamy, občas na tých rozprávkach vidí proste to, čo nechcel by som, aby mohla vidieť a už to ide, no. A už sa spýta aj na Coca-Colu a podobne a ja v tomto som striktnejší, no. Takže snažím sa aspoň pred tými junk foodmi. To znamená fakt tie potraviny v rámci možností, aby boli jakž tak zdravé. No. Je to veľmi, veľmi široká téma toto, a takže som len načal technológie a potraviny, pokiaľ ešte niečo iné by sme mohli kľudne a veľmi rád si nechám poradiť. Mám v tomto veľké slabiny. Vieš, my všetci prechádzame takou cestou rodičovskou, každý si tým prechádza a potýkame sa tým všetci na ten ako jedinečný návod ešte nikto asi nenašiel. Návod na to, ako áno, ako nie. Myslím si, že my sme presne taká prechodová generácia rodičov, ktorá ešte už vie, že ten starý systém, to staré myslenie, že to nebolo správne, že treba to dieťa akoby viac pustiť, ale zároveň potom ideme do opačného extrému a hráme sa tu na to, že dieťa je ten náš guru a budeme počúvať všetko to, čo hovorí to dieťa. A hľadáme v tom taký zlatý stred. Tá zlatá stredná cesta, tá harmónia, ináč ty o zlatej strednej ceste píšeš. A taká príroda, myslím, v tom rodičovstve, hlavne, aby aj to dieťa videlo, že aj ty ako rodič si autentický rodič a že vieš robiť chyby, tak ako každý robí chyby a dokážeš sa za ne napríklad aj ospravedlniť. Myslím si, že toto sú také dôležité momenty v tom, ale zároveň vedieť, aj keď to dieťa možno urobí chybu, tak aby si to dokázalo priznať a uvedomiť. Presne toto je môj mindset, taká metóda, s ktorou som vstúpil do rodičovstva, v ktorej sa udržujem, a to je práve ten balans, niečo medzi konzervativizmom a liberalizmom, alebo jak to onálepkovať, proste nejaký stred, ani ne proste old school, že proste mlátenie, násilie až skoro proste, ale ani ne to sterilné mazlenie a že dieťa je poloboh, niečo medzi tým proste. Aj pevne, aj tvrdo, aj nežne. Proste alchymia a toto sa snažím nachádzať dennodenne, taký zlatý stred v každej jednej oblasti. Presne, ak si povedala, my sme taká prechodová generácia, momentálne prechádzame nejakým tranzícia zo starej do novej éry, zo starého do nového sveta a to je tá najväčšia výzva pre nás, to ustáť. Áno. Ustáť. Presne. A tu nám do chatu napísala Veselá kopa, teraz neviem, ktorá je to Veselá kopa, asi na druhej strane, ale... Erinka. A to si ty, Erinka. A to si ty napísala, Erin? Asi aha, tu si, Erinka. Že na chyba... Ja som to napísala, že chyby sú v poriadku, lebo chyby nás učia. Učia nás. A to je v poriadku, keď urobíme nejakú chybu, len si ju treba uvedomiť a ono nás to naučí, že ako ju opraviť a potom ju už nebudeme robiť. Malo by to tak byť, keď si ju uvedomíme. Je to taká chyba, keď si uvedomíme to, že na čom nám záleží, keď ju urobíme pri tom, na čom nám záleží. A čo sa týka napríklad tej Coca-Coly a takých vecí, tak tam by som zase tak povedala, akože ja by som tak komunikovala asi s tou dcerkou, že je to tu, proste máme tu širokú ponuku rôznych možností, čo môžeme konzumovať, papať a piť. Ale toto napríklad sa mi nepáči, že keby si
ty pila Coca-Colu, lebo má také a také, obsahuje také a také veci, ktoré by som nechcel, aby si ty pila. A tak je to povedať pravdivo. Takže čo si ja o tom vlastne myslím, o tej kole alebo o tých nezdravých potravinách a tak. A vlastne ísť príkladom, lebo najlepšia výchova je to, čo ja robím, to, čo ja dodržiavam a ukazovať to tým deťom. Vlastne najlepšia výchova je ísť byť vzorom. Presne. A keď ja dodržím vlastne to, že ja nepijem tú Coca-Colu pred ňou, lebo sú tam tie veci obsahuje, ktoré nechcem, aby ona prijala, tak ona to vezme. A keď napríklad zase je tam také veci, čo dospelí, dajme tomu, môžu a deti ešte nie, tak to zase preto si tiež viem odôvodniť, že už, no neviem, dáko proste. Proste pravdivo to pred tým dieťaťom odôvodniť, pravdivo tak, aby to bolo pre to dieťa priateľné. A vždy je dôležité s tým dieťaťom hovoriť pravdivo, tak, aby to dokázalo prijať odo mňa. Hej? Toto si ja myslím, čo sa týka tej výchovy. Vždy byť pravdivý. No. Treba pekne žiť, dieťa sa pridá, jak sa hovorí. A je to úžasný aj ukazovateľ, taký barometer, alebo zrkadlá tie naše deti, že vlastne vidím, že vidím na nich, ako v skutočnosti žijem ja. Je to taká skúška správnosti. Keď sa zastavím občas, nahnevá ma niečo a potom si uvedomím v zápätí nanosekunde, že vlastne to som ja. To sú moje návyky a ona len ich kopíruje. Ona je záznamník, ešte stále je vo veku, kedy je proste tým záznamníkom, ide na vlne podvedomia a veškeré, alebo väčšinu z toho, čo koná na základe programu, ktoré dostala z okolia a odo mňa. Takže zároveň je to veľmi silné zrkadlo a preto keď troška máme uvedomenia v sebe, tak nám to stačí, aby sme sa aj zmenili sami seba vlastne zároveň skrze tie deti. Že vlastne není to len o tom, že vychovávame dieťa, ale vychovávame samých sebe. Že vlastne to je na tom krása, taká synergia, že sami seba zušľachtujeme pri tom, jak zušľachtujeme dieťa. Veď aj sa hovorí, že deti nás prišli učiť. Tie naše deti, ktoré k nám prichádzajú, tak nás prišli niečo naučiť. A vlastne tá výchova je na jednej strane je veľmi ťažká a na druhej strane je ľahká, ako keby. Keď si to uvedomíme, že vlastne čo my robíme a čo chceme od toho dieťaťa, aby robil. No, tak nech sa darí. Teším sa. Všetkým nech sa darí v tejto téme. Niektorí síce už máme dospelé deti, ale to je tiež kategória, respektíve príležitosť učiť sa púšťať. Nebyť pripútaný, hej? Dovoliť žiť vlastný život. A to sú tiež krásne témy. No, páči sa mi táto naša debata. Má ešte niekto nejaké otázočky? Teraz konkrétne na Suveho? Môžem ja ešte sa opýtam jednu, hej? Lebo už sme tú hodinu, ty môžeš ešte? Ako si na tom s časom, Suve? Ja som si v tejto sekunde uvedomil, že predsa len mám jednu akciu a to je, že idem koncertovať, respektíve hosťovať na jeden koncert. Ja som to úplne zabudol, mám to Malostranské besede tu v Prahe, mám tam byť medzi 9 a 10, takže ešte možno nejakých 10, 15, 20 minút, ale som ochotný si môj časopriestor vyskladať kvôli tejto a vďaka tejto debate, pretože je veľmi prínosná, výživná a mám z nej veľkú radosť, takže kľudne opustíme úzdu času a ja to potom nejak doženiem. Nie, neboj, my nebudeme ťa zdržiavať, keď máš toto. Aj tak to bolo krásne, hutné, výživné a my ti aj ďakujeme za ten tvoj čas a za tú úprimnosť. A sme veľmi radi, že si prijal to pozvanie a že verím, že si sa aj ty s nami cítil dobre. A je fajn, že takéto komunitky ľudí, také úprimné, že sa môžu podebatovať o všetkom. A mňa na tom veľmi baví to, že tí deti sú zvedavé. A že aj oni konkrétne sa pýtajú otázky a že vidia, s čím sa aj my, dospeláci, potýkame, aké témy riešime a zároveň je to taký ten presne vzor a príklad, ktorý my im dávame tým svojim životom aj touto našou debatou, dá sa povedať, keď sa tu chcú zúčastniť. Ja len doplním, že pre mňa táto hodinka je niečo, veľký balzam na dušu, úžasné duše. Veľmi som vďačný za to, že som vás poznal a že znova sa ešte uvidíme, že prídem vám zahrať, pretože toto je tak vzácne, takýto rozmer, takéto vibrácie, ktoré tu utvárame.
A hovorím to úplne s najúprimnejším srdcom, pretože veľmi často sa nestretávam s takýmto rozmerom bytia a je to veľmi vzácne pre mňa a preto som rád, úžasné bytosti, že vlastne mám tu možnosť s vami zdieľať tento priestor a že sa uvidíme. A budem veľmi rád, keď práve vymyslíme teda nejaký aj koncertík alebo nejakú besedu. A pre mňa to bolo výživné aj v tom, že mám z vašej strany aj nejakú interakciu a nejaké rady a nejaké tipy. Jak som povedal, proste v istých veciach som veľký like a mám veľké resty, takže budem vďačný aj za nejaké potom linky, keby sme si navzájom poslali. Dosť mi to pomôže, hlavne v tom rodičovstve. Určite. A zase ty nás inšpiruješ aj tá kniha, ale ja vám musím prezradiť, že Suve má aj kurz, ako sa volá ten kurz, taký veľmi pekný začiatok, je to taký transformačný kurz, Nový začiatok sa volá. Je to online tréning alebo online kurz o transformácii života, o takom reštarte, naštartovanie toho osobnostného rastu a má to 21 modulov, takých akože kapitol a ide tam presne postupne podľa rôznych tém až to vrcholí tou spiritualitou. To je veľmi dôležité práve pre tých ľudí, ktorí naozaj sú, nechcem to povedať nejak vôbec degradujúce, že na dne, to vôbec, pretože to je súčasť tej cesty a je to ten správny moment na to uvedomenie, hej, ale ktorí ešte sa neprebudili, by som povedala, ktorí ešte nezačali hľadať tú zodpovednosť v sebe. A pre nich sú presne tieto kurzy, že nový začiatok, to je obrovská nádej. Ty môžeš zachrániť kopec životom pred tými depresiami, ktoré si aj popísal, úzkosťami. Teraz je tak strašne veľa ľudí psychicky, naozaj na psychiatrických ambulanciách, že práve ľudia, ktorí majú veľkú možnosť vypovedať a zasiahnuť veľa práve tých mladých ľudí. Ja som sa preto pýtala na mladých, lebo oni to vôbec nemajú ľahké v tejto dobe. Tam sa tak strátiš ako nič a kým neobjavíš ten svoj základ. A teraz je všetko robené preto, aby neobjavili tie deti ten svoj základ, aby boli úplne chaosení, zmagorení na úplne fyzických úrovniach, hej. Tak keď to neobjavia, tak oni sa stratia a potom proste všetko možné, hej. Závislosti, samovraždy a takéto hrozné veci, čo nám je veľmi ľúto. Tak preto si myslím, že je veľmi dôležité toto, čo robím. Môžem potvrdiť, okrem iného, okrem svojich všetkých možných činností, chodím aj po školách. Mám taký program, že kyberšikana, prevencia pred kyberšikanou a veľmi, veľmi silné veci sa tam dejú. Konec koncov aj na Slovensku bol jeden prípad nedávno, čo som zachytil tu z Prahy, takže tam to musím neustále aktualizovať. Tým chcem povedať to, že vlastne z roka na rok proste tá nálada v spoločnosti sa mení, nové a nové problémy nás potýkajú, ale tieto depresie a takéto nejaké fakt úzkosti, vyhorenia a potom zase niečo násilné ako šikana a podobne, to je čím ďalej intenzívnejšie a začína to byť palčivá téma, takže zapracúvam to do svojej tvorby a robím, čo môžem, čo je v mojich silách a možnostiach a chodím teda aj po tých školách v rámci týchto výchovných koncertov, motivačno-výchovných, takže touto cestou aj keby ste o niekom vedeli alebo nejak posunuli nejak kontakt, takže chodím najbližšie teraz zrovna mám západoslovenský kraj, takže vlastne aj na Slovensku, ale aj v Čechách. Tak ešte sa spýtam na lokalitu, vy ste Stredné Slovensko, Banská Bystrica? Na celom Slovensku. Na celom Slovensku sme. Na celom, OK. Lebo my fungujeme formou kurzov rôznych a máme ich Slovenska a máme ich dokonca aj online, to nám zase tá covidová doba dala také potenciály, že vieme aj takýmto spôsobom fungovať. Predtým sme toľko ľudí nemohli dostať na besedu, lebo sme mali jeden uzavretý malý krúžok v bratislavskom nejakom centre, takže ono to prinieslo aj tie pozitívne veci, celá tá rošáda. Hej. Dobre, Suve, tak ti veľmi, veľmi pekne ďakujeme zo srdca. Bolo nám naozaj potešením. Myslím si, že hovorím za všetkých. A ďakujeme, že si taký, aký si. Že si taký proste priamy, autentický, úprimný a že robíš to, čo robíš. Je to veľmi dôležité.
Ja ďakujem, že ste mi to umožnili, lebo ak sa na začiatku hovorilo o knižke, tá knižka bola taký duševný striptease, aj teraz sa cítim taký obnažený, ale s veľmi dobrým pocitom obnažený, že vlastne nemám čo skrývať a som obklopený teraz v tejto chvíli úžasnými bytostiami, kde je mi dovolené, je mi umožnené byť taký, aký som, lebo v tom umeleckom svete a mediálnom, kde občas navštevujem rôzne rozhovory, besedy, tak je to dosť často taká umelina, taká póza a samozrejme aj ja si tam musím niektoré veci, jak som hovoril, v rámci politických, geopolitických názorov a svetových názorov si musím hlídať, aby som troška nevykročil z nejakých svojich mantinelov, nepustil si hubu na špacír, takže skrátka sú tam nejaké mantinely, ale v tomto rozmere, ktorý sme tu teraz započali, cítim o mnoho väčšiu slobodu a akože mám z toho úžasný pocit a pocity neklamú, to je to, že vlastne aj o tom je tá intuícia, na záver by som chcel povedať, práve naladiť sa na ten svoj vnútorný kompas, na ten svoj radar a fakt naučiť sa to čo najlepšie vnímať, komunikovať s tým a vlastne tie vnútorné pocity, pokiaľ im správne naslúchame, tak nás dovedú za tým, čo si zaumienime. To je to veľmi dôležité, no, ten vnútorný kompas a vnímať tie svoje pocity. A mám z toho to úžasný pocit. Aj my. A to je presne to, čo sa snažíme my tu na tejto našej komunitke robiť. Takže tak, veľmi pekne ti ešte raz ďakujeme. Nech sa ti dneska darí na tom koncerte a verím, že sa ešte stretneme, určite sa prepojíme, pošleme si inšpirácie a tak ďalej. A vám všetkým tiež veľmi pekne ďakujem aj za vaše krásne otázky a minimálne aj za to, že som vás videla zase s niektorými po roku, dvoch, že sa vidíme a to je pre mňa vždycky obrovské potešenie, keď sa môžeme... Ďakujeme, Ľubka, aj tebe, aj všetkým. Rádo sa deje, ďakujem. Nádherný večer všetkým a budem sa tešiť. Ďakujem mnohokrát. Ďakujeme. Ďakujem, ahoj. Pekný večer. Ahojte. Ahoj, ahoj. A naďalej tvor krásne veci pre mladých ľudí. Ďakujem za tieto slova, je to pre mňa veľká motivácia a inšpirácia. Dovidenia. Ahojte, ďakujeme. Ahojte. Tak ahoj, Suve, môžeme sa teda odpájať, hej? Áno, a ja už sa idem obliekať, baliť na koncert a kľudne potom si ešte, Ľubka, zavoláme si, dobre? A prepojíme ešte ďalšie veci, domyslíme. Dobre, ahoj, ďakujeme. Ahoj, ahoj. Ahoj, ďakujeme. Ďakujem. Čaute. Patík, môžeme zastaviť záznam. Patík, si tu? A môžeš ísť ku vám? Áno, Ondrejko. Na návštevu? Prídem.